Ešte do Kitka, vítejte u takého úplne nového konceptu. Pôjde vlastne o to, že za určite jeden diel natočím jednu hru a vlastne budem musieť nesplniť nejaké 3 ťažké alebo ľahké úlohy. To skúsim nechať na vás, že by ste napísali do komentáru nejakú úlohu na určitú hru. Dneska si zahráme Team Fortress, dobre uznávam, robil to Tomás, môžete si to pozrieť, dúfam, že vám ho dám do popisu. A dáme si náhodne. Prvá úloha za skauta je zabiť niekoho pomocou tohto bezbalovej lopty. No tak uvidíme, ako to dopadne. Kurňa, skapal som. B. Výhovorky level hard, dlho som to nehral, Ok, ideme to vyskúšať ešte raz. Neviem, ako sa vám to vydaje, sem je nejaký scout. Poď. Creepel. Creepel. Ne. Kurde. Tým zmrdom to nedarujem. Skúsim niekto zabiť tam killom. No tak to sa mi určite nepodarilo, tak to teraz len. Tu beží jeden z Freakov Spy. To zabijem, poď. Creepel. Nie. Creepel neberiem. Nie. Zabudol som pripomenúť, že kebyže náhodou jednu z tých úloh nespravím, to sa stáva. OK, ideme to skúšať ešte raz. Teraz to proste musí ísť. Sniper, čau. Creepel. Pozrieme sa na tým. Creepel. No tak. Tam. Pre istotu som vybral radšej 3, lebo kebyže ich mal splniť viacej, tak určite by som to nesplnil. Creepel to nikto nechce skočiť. To vám fakt nedarujem. Vyskočíme tam ešte raz. Poď. Creepel. Nie. Kámo, teraz mi... Teraz práve mi došlo, že budem mať toľké práce s editom, že sa zastrelím. A dosť mi došlo, že som v tejto časti umrel viackrát. Že som v tejto časti asi umrel viac než v hociakej inej epizóde, takže... SKAP! Jo, ne! Creepel, ale trafil som ho. Nie. Ja chcem aspoň niekoho zabiť. Ja mám loptičku. SKAP už! Musí skapať. No! Bože. Best horror ever. No tak neviem, ako keby, že to mám robiť na nejakej inej mape zase. Lebo na inej mape by som to zase dosral. Neviem spať, dobré. Tam je... Creepel. Musíš. Creepel, je to, nechce ani zabiť. Jež, dobre. Pochoď si. Creepel, nedorobím. Dámy a páni, na toto fakt OK, ďalšia úloha je dať nejakému hráčovi backstab. Musel som vybrať takúto ľahkú, pretože... Aj tak to bude problém, hej, ale musel som dať takúto ľahšiu, pretože... Keby dám nejakú ťažkú, tak... Pekne dovidenia. Ježiši, ale ja neviem, jak to vôbec dám. Ja som prevtil za nejakého Venierk.
Takže veterníčka. Ale ma budú poznať. OK, jasne. Ja dám hore nejakom snajperovi. Kurňa, šetrím. Poď. Kripel! Toto ju fakt nedarujem. Kriplom nedorobený. Mi skoro sluchatka urvalo. Proste asi sa zabijem zajtra. Kripel. Toho musím zabiť. Poď. To pôjde. Kripel! Nie! Ty si taký vymrt. Som rád, že dneska sa mi to krásne zdrží na 60 FPS-kách, takže fakt super. Dúfam, že to vidíte na tom videu, fakt 60 FPS. Nie v kuse, občas to preskočí na 40, ale je to pekne celkom. Team Fortress nie je taká zaťah. Skôr to Dying Light mi lagoval fakt, akože priznávam. Kámo, to je hardcore. Inokedy, keď nenatáčam, dám backstab raz, dva a dám aj rovno 4. Ale teraz nie, kamo. Bože, toto video bude mať dlhšie. OK. Mám ešte jeden pokus. Umrel som asi 10 krát, kým som to asi... Dúfam, že to prestrihal, pretože... Nie, tak... Máte pol hodiny záznamu. Best. Jež zase edit bude fakt hrozný. Toto video možno bude trvať dlhšie, než som očakával. Nic sa nedá robiť. Kripel snajpersky, no poď. Poď. Jo, je to to. Poslednú úlohu som si tak trošku sám vyladil a povedal som si, že vytrolím nejakého hráča, ale vyskúšame také niečo, nebude taký doslovný trolling. Nebude to trolling aj skoro vôbec. Ale pokúsime sa dostať k týmu a rozsekať ich týmto mojim... No neviem ani čo to je, nejaký ostnatý indusa. Dal som mu, juhu, ale keď som mal iba asistenciu. Hej. Medek. Alebo niekde. Ale tam nie je nikto. Jo, hehehe. Kam. Ja som sa to spájal do svojho kamu. Skáp. Ale musí vykrvácať, musí. Kripel je to. Kurňa, oni mi dajú headshota. Nie, dobré. OK, nič. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, nebudete dať komentár, napísať nejakú hru a že aké úlohy mám na ňu spraviť. Mohlo to byť, neviem, úplne z hociakej hry. Uvidíme, či v tom vôbec budeme pokračovať, či sa to bude páčiť. No takže dajte like, koment, napíšte prosím, čo si o tom myslíte, či v tom mám pokračovať. Poprípade napíšte ako tie úlohy a z jakej hry by to mohlo byť. Ja sa s vami lúčim a majte.